v Európskej únii bojujete za cudziu Ukrajinu, tak Amerika vám vezme Grónsko. Prepáčte, ale ste absolútni lúzri a Únia pod vašim vedením je terčom posmechu pre celý svet. Ja tak rozmýšľam, že koho vlastne v Únii môže Donald Trump rešpektovať? Či túto francúzskeho prezidenta Macrona, ktorého facká žena v lietadle a vo Francúzsku sa mu rozpadli 4 vlády, ktorý nedokáže ochrániť Francúzsko ani pred nelegálnymi imigrantami, ktorí podpaľujú francúzske mestá? Alebo má rešpektovať Lénovú, ktorá svojim Green Dealom úspešne zničila európske hospodárstvo? Nie, toto musí skončiť. Lénovú treba okamžite odvolať. Aj vás, pani Kallas. Okamžite treba ukončiť vojnu na Ukrajine, urovnať vzťahy s Východom, zrušiť nesmyselný Green Deal a takisto pripraviť možno aj sériu odvetných protiopatrení v prípade, ak by Spojené štáty americké zvyšovali tlak. Pretože ak Európa stratí Grónsko, tak stratí aj posledné zvyšky rešpektu vo svete, ak vôbec ešte, bohužiaľ, nejaký rešpekt má.